Počúvaj toto. Dnes večer musím ísť von, pretože doma je strašná nuda. Dúfam, že sa nájde dievka, ktorá mi dá prvú pomoc. Ak odpadne na ulici a nebudem už môcť pichnúť prst do lekváru, oblízať zmrzlinu. A keď už nič iné, chytím ju aspoň za pich. Si to za uši, že môžem dostať facku. Ale za ktorý mi stojí, pretože o mno lepšia je šuška ako vlastný vták v hrsti. Aj keď moje tati, taký prelietavý vták. Nestačí mu jedna šuška, on ich musí mať aspoň 70. Čo je to za blbosti? Píš ako pičuješ. No dobre, tak daj znovu bicie. Vlastná kurva je super vec, ale vieš, aké sú ženy. Nemôže žiť bez nich a nemôže žiť ani s nimi. Tak si rýchlo vyber, aj tak nemáš na výber, ale o tom je celý život. Strc si svoje rady niekam do piče. Ticho. Čo je? Nemal by si nadávať, pretože možno práve počúva moja najnovšia frajerka. Ona je slušne vychovaná, má veľmi dobré kozy. Ľubí jebať, ale nerada ma počuje hešiť. No a kolegovia v robote, čo mi na to povedia? Te, čo nespiam o láske a o podobných pičovinách. Ty chceš byť jak oni? Chceš sa stále pretvarovať? Celý deň nadávať, ale iných za to odsudzovať? Tak to teda nie. To je dobre, lebo už som sa zlákol, že si z tých pokrycov na čisto zblbol. Maj vlastný názor a stoj si za ním. Nebuď ten farad, čo vodu káže a víno pije. Ber si príklad zo mňa, dobre ti radím. A teda povedz nejaké múdre polnaučenie. No dobre, ja ti poviem, že ja nepijem, nefajčím, nenadávam. Do piči, zase mi spadol ten špak do piva. Tak to si to myslel. Každý raz hreší, aj farár se reští, jebe žere a každý deň hreší. Každá zajebaná poučka má skurvené výnimky. Tak už do piče povedz niečo, čo naozaj platí. Prach si a v prach sa obrátiš. David, kedy už kurva tie bice zastaviš? Nezastavuj, pusti to ďalej.